Zlaté pravidlo. Nikdy sa nad nikým neponižuj a nikdy sa nad nikým nepovyšuj. Toto pravidlo, ktoré učíme naše deti, zakoreňujeme to hlboko dovnútra našich detí. Ale žijeme týmto pravidlom, uvedomujeme si jeho silu, koľkokrát za deň sa poľutuješ, koľkokrát za deň sa cítiš biedne, lebo vidíš, ako niekto iný, možno tvoj známy, má toho viac ako ty. Je úspešnejší ako ty. V tejto dobe to nie je vôbec ťažké cítiť sa neúspešne, ponížene, poľutovania hodne. Ruku na srdce. Koľkokrát za deň sa takto cítiš? Nikdy sa nad nikým neponižuj. Ani nepovyšuj. Koľkokrát za deň sa cítiš, že si niečo viac než niekto iný? Koľkokrát za deň niekoho poľutuješ a pomyslíš si, že on je príliš slabý, nemá na to, nikdy sa z toho nedostane. Koľkokrát si myslíš, že ty si lepší ako niekto iný. Nikdy sa nad nikým nepovyšuj. Ani neponižuj. Tieto dve zlaté, cenné, nevyčísliteľne cenné pravidlá sú pre mňa denným chlebom, ktorý si musím odkrojiť každý jeden deň a nasytiť svoju myseľ ich esenciou týchto dvoch krásnych pravidiel. Pretože inak by som sa zbláznila. Neustále by som to v jednom kuse by som sa porovnávala zľava doprava. Úplne s každým, s kým by som prišla do styku. S tým, koho poznám. A samozrejme, že aj s celým svetom. Keďže žijeme v dobe, v akej žijeme. Doba nám ponúka túto možnosť prepojiť sa, spojiť sa, porovnávať sa s celým celúčičkým svetom. A pokiaľ svoju myseľ nenakrmím tou esenciou tých slov, tých pravidiel, neponižuj sa, nepovyšuj sa nad nikým, tak sa potom stanem niekým, kým
sa nechcem stať. Keď sa cítim menej cenná, tak sa chcem skryť. A nikdy už nechcem vyliesť. Nechcem sa ukázať. Cítim sa zahambená, nešťastná, smutná, nahnevaná. Keď sa cítim povýšene, tak pre svoju vlastnú pýchu nevidím pred seba. Nevidím nič jasne. Všetko je zahmlené mojou pýchou. Jediné, z čoho sa môžem tešiť, je moja vlastná ilúzia o tom, že som lepšia ako niekto iný. V oboch prípadoch je moje vnútro nešťastné. Lebo ja v hĺbke srdca viem, že takto pravda nechutí. Takto nie. Veru nie. Takže každé ráno musím to robiť naozaj každý deň. Keďže žijem v spoločnosti a stýkam sa s ľuďmi, stretávam ľudí, nežijem niekde v jaskyni, odrezaná od sveta. Takže každé ráno, keď sa chcem očistiť od menej cennosti, pocitov menej cennosti a od pýchy, tak si musím zopakovať staré, dobré, milované pravidlo. Nikdy sa nad nikým neponižuj, ani nepovyšuj. Tak jednoduché. Ako náhle to precítim, naozaj precítim, tak vtedy je opäť všetko v poriadku. Príde tá známa chuť pravdy do môjho srdca. Ten dobrý pocit. A môžem ďalej pokračovať v radostnom nažívaní svojho života. Pretože mi nevadia potom cudzie úspechy. Nezatváram oči pred ľudským utrpením. Stojím pevne na oboch nohách a dokážem zareagovať tak, ako si to daná situácia v tej danej chvíli vyžaduje. Neteším sa, keď vidím niekoho padnúť a necítim sa menej cenne, ak vidím niekoho stúpať na vrchol. Som nevykoľajená zo svojho stredu. A tým pádom vidím všetko jasne a s čistou mysľou, s
prajným srdcom, s pokorou a s odvahou kráčať ďalej a ďalej a ďalej.